Chlapci, dnes si dáme vodnú olympiádu s Flopim! Tak čo, ste pripravení? Flopi! Prvá disciplína... Raftária! Vítame vás pri tejto disciplíne. Ja vám predstavím môjho kamaráta a hlavne súpera Maťa. Ahojte. A spoločne si zasúťažíme. Tak čo, si pripravený? Určite áno, poďme na to. Ideme na to! Táto disciplína je za nami, tak poďme na ďalšiu! Našiel som toto červené koleso a teraz sa spustíme! Kamaráta Mateja už poznáte a pridala sa k nám kamarátka Zuzka a teraz sa spoločne šmykneme za čo najrýchlejší čas. Držte nám palce! Ďalšia disciplína s názvom Bumerang. Tak čo, aký budeme mať čas? Viete, čo teraz prichádza? Ďalšia disciplína! Poďme na to! Je čas na vodný volejbal! Teraz vám predstavíme týmy. Prvý tým bude Zuzka a Maťo a druhý tým bude Helenka a Flopi! Tak poďme na to! Zasúťažíme si traja o prvé najlepšie miesto. Ste pripravení? Áno. Tak poďme! Tri. Je tu ďalšia disciplína so Zuzkou a s Matejom na čas. Čiže odpočítajte nám to. 3, 4. Úžasné! No tak čo, aký sme mali čas? Dobrý? So Zuzkou sa chystáme na ďalšiu disciplínu, ktorou je tento tobogán. Čiže nám stopujte čas! Ideme si spoločne užiť zbesilú jazdu na tomto tobogáne. Tento tobogán bol veľmi rýchly. Poďme na ten ďalší. Práve sa chystám na tento veľmi vysoký tobogán a trošku sa aj bojím, že či to zvládnem. No ale... poďme na to. Držte palce. Videli ste ma, ako som išiel až z vrchu? Potom som pristal dole a spadli mi z toho okuliare. Poďme ďalej! Teraz je čas zdolať túto prekážku.
a vy mi pritom budete asistovať a sledovať časomieru. Čo vy na to? Tak ideme ešte raz! Učielky, pripravte si krídla. Budeme sa vznášať! Však? Eva, taký kratší, ale to som ani nečakal. Poďme na ďalší. Tobogán s názvom Anaconda je taký dlhý, zelený a trošku aj pomalý, čiže sa nemusíme báť. Ideme na to! Tento tobogán sa volá Čierna diera. Až mám z toho strach, pretože je tam tma. A čo keď tam niečo bude? Haló? Je tam niekto? Zatiaľ sa nikto neozýva, ale... No... Nevadí, kamaráti. S vami to zvládnem. Tak poďme! Čas na vodný futbal! Týmy máme už rozdelené, budú hrať dievčatá proti chlapcom. Tak poďme na to! Šampiónov týmito medailami. Na treťom mieste sa umiestnil Maťo! Na druhom mieste sa umiestnila Nika! A na prvom mieste sa umiestnila Zuzka!
kamaráti, ja dúfam, že ste sa bavili tak ako my a nezabúdajte. F, L, O,